Myslíte si, že váš osobný, súkromný život môže byť v rozpore, povedzme, s tým, ako budete vykonávať funkciu prezidenta? Je dobré, aby človek, ak sa uchádza úrad prezidenta, mal za sebou také súkromie, ktoré za prvé nie je príťažou, ale je oporou. Za druhé, background, ktorý ti umožňuje nebyť ohrozený ani bulvárom, ani ničím, čo samozrejme môže škodiť imidžu, vtedy už nie len tvojej osoby, ale i krajiny. Teda človek má hľadieť, aby jeho život, i ten súkromný, bol taký, aby sa v konečnom dôsledku, keď si na najvyššom úrade krajiny, nestal hanbou krajiny. To je k tomu súkromnému životu, mám pevnú vieru, že to splňa. Je predmetom diskusie spoločenskej partnerstva homosexuálov, nie? A v rámci tejto diskusie zástupcovia takých organizácií homosexuálov a spolkov, neviem ako to nazvať, vymenúvajú prípady, kedy sú podľa ich názoru diskriminovaní. A čo si tak spomínam, tak je, že keď je partner druh v nemocnici, tak nemajú prístup ku zdravotnej dokumentácii, teda ku informácii o zdravotnom stave svojho partnera. Potom pri dedení nejaké teraz nevýhodnenie a ešte možno ďalej, to si už nepamätám presne, ale o to teraz nejde. A dobre, veď ja som sa zúčastnil, toto viem okrem iného aj preto, že som sa zúčastnil diskusí teda aj so zástupcami homosexuálov, keď som bol ministrom spravodlivosti pred viac než 10 rokmi. A výsledok je ten, ktorý som vtedy aj povedal, že dobre, áno, ale na druhej strane sú proste skupiny občanov, ktorí hovoria, že nie, manželstvo je spoločenskou inštitúciou, ktorá jediná sa tak povediac, sa stará, alebo je zdrojom zotrvávania spoločnosti a rozmnožovania spoločnosti a výchovy detí. Dobre, a môžem sa opýtať teda, že k čomu toto smeruje? Čo tým chcete vlastne povedať? Tým chcem ilustrovať, že to znamená, že som povedal, dobre, hovoríme o všetkých tých prípadoch, kedy sú znevýhodnení, opakujem, treba tá zdravotná dokumentácia, trebárs to dedenie a podobne. A toto nevidím problém, aby sa zmenili príslušné predpisy tak, aby neboli znevýhodnené. Ale v Bratislave pred 3 týždňami si hovoril, že táto diskriminácia to nie je. Počkaj, nie. Áno. Ale toto som nehovoril, ja som hovoril niečo iné. Povedal si, že to už majú, že na toto sa sťažovať nemôžu, lebo počkaj, to už majú. prosím ťa, môžeme ale o nie, tom hovoriť, akože ale no dobre, ty si hovoril, ty si zase... Aby som tomu ja rozumel, ale to teraz naozaj ja sa nechcem hádať, len aby som vedel... My sme veľmi radi, že debatujete, pán. Ale fakt, lebo tá slečna tiež hovorí, že ťa počula to isté povedať, že tam tá diskriminácia nie je. A teraz si dávaš ako príklad, že tam je. Tak ja len akože fakt... Vtedy som hovoril o registrovanom partnerstve, a to hovorím, že nie aj teraz. Ale teraz hovorím o zdravotnej dokumentácii a dedení a prípadne niečom inom, čo hovoria iní. Ty si bol zvolený pred 3,5 rokmi na kandidátke KDH, ktorá hovorila, že nesúhlasí s partnerstvami homosexuálov a dneska hovorí, že súhlasí s partnerstvami homosexuálov, tak tiež je to nejaký rozdiel. Toto povedať? No to si hovorili na všetkých doterajších stretnutiach, že súhlasí s partnerstvami homosexuálov. Nie, oni sa ma pýtali, či by som podpísal zákon, ktorý parlament na účely odstránenia tej diskriminácie. Áno, že by som ho podpísal. Ty by si ho nepodpísal. A vieš, čo si povedal? Že prečo by si ho nepodpísal? Áno, lebo že tá diskriminácia tu nie je. A dnes, o 3 týždne neskôr hovoríš, že toto je príklad diskriminácie, ktorú by si pre nich odstraňoval. Ale prosím ťa, ty hovoríš o registrovanom partnerstve, to hovorím, že existuje u nás, pretože keď pôjdu dvaja partneri, hoci homosexuálni, na matriku a budú žiadať potvrdenie, že žijú v spoločnej domácnosti, tak ho dostanú. A mal by naozaj prezident byť natoľko koherentný a stály a čitateľný vo svojich postojoch a vo svojich názoroch, že by nemal vlastne pripustiť ani priestor alebo miesto na to, aby bol vlastne pod tlakom, ja neviem, dôkazov, faktov, proste schopný
aspoň v nejakej miere proste z týchto svojich pevných, zásadných postojov ustúpiť alebo zmeniť ich, prispôsobiť ich? Ja sa pýtam. Ja by som to rád vedel. Čo si vy o tom myslíte? Ja si myslím, že nie. Ja sa priznám, že ako majú Nemci krásne úslovie, konsekvent ist nur der Ochs. Teda dôsledný úplne až do trpkého konca je vôl, ktorý si rozbije hlavu o stenu, lebo je konsekventný v prerážaní tej steny. Tak je samozrejme ľudský život, tak ako plynie, tak človeka formuje. Presne tak, ako ste povedali, človek zažíva osudy bližných a blízkych a vzdialených, získava životné skúsenosti a jednoducho prehodnocuje mnohé postoje. Je ale pravda, že to prehodnocovanie nemôže byť celkom ako korouhvička na vieži, teda nemôžeš rotovať podľa aktuálne vejúceho vetra. Ako hovorí to pekné príslovie, keď nie je mladý lavičiar, nemá srdce. A keď nie je starší pravičiar, nemá rozum. To je také jedno z úsloví o vývoji ľudí v politických postojoch. Ale samozrejme, že v mnohých veciach človek skúsenosťami získava nové postoje. Nemyslím si ale, že vchodom do prezidentského paláca na 5-ročné funkčné obdobie sa teraz človek otvára tým, že každý ďalší návštevník ho otočí o 180 stupňov. To znamená, isté základné postoje a Rado napriek tomu, že je o generáciu mladší, ako mi evidentne preukázal a má doktor Čarnogórsky bez diskusie, a ja s dovolením tiež. To znamená predstava, že prezident sa stáva trhací kalendár, nie je na mieste. Iná vec je, že rozumný človek, aj keď vôbec nie je prezident, má byť prístupný racionálnym argumentom a nemá byť zabednený vo fixnej predstave, ktorá je nemenná navždy. To jednoducho nie je, myslím, ani normálne, ani dobré. Samozrejme, priznám sa, že existujú veci, kde svoj názor nezmením, nech príde do kancelárie prezidenta presviečať ma kdokoľvek. Jedna z takých tém, ktorá sa vyskytuje v tomto okolí, ktoré tu zaznelo teraz, je napríklad o tom, kedy začína život a že je hodný ochrany. To znamená, nikto ma nepresvedčí, že život začína mozgovou činnosťou, a že tento zhluk buniek ešte nie je život, ale ten veľký zhluk buniek už začína byť život a tamto už je život. Proste to sú samozrejme veci, ktoré zo mňa vyťahne len hlina. Nemyslím Alojz Hlina, ale myslím Hlina Cintorína. Ja už som sa obával, že tu máme nejakú tajnú kampaň kandidáta, ktorý tu nie je prítomný. Nie, tak len to chcem povedať, že samozrejme človek má tak niečo, ako sú životné maxima alebo nejaké mantinely, ktoré neopúšťa. Ale samozrejme v konkrétnej veci, ktorú prinesie život, človek musí byť otvorený rozumným názorom iných ľudí, ktoré boli iné ako tvoje pôvodné názory. Mne sa zdá niekedy, že asi je to netaktické, ale zdá sa mi niekedy, že úplne v pohode podpísať sa pod to, čo povie niekto iný, a v tejto chvíli by som v plnom rozsahu podpísal to, čo povedal pán Osovský, lebo my, ak teraz chodíme po tých debatách, tak jeho sa mi fakt, že najlepšie počúva, lebo to, že sme na 4. debate a ja sa vždy teším, keď on sa chopí slova, lebo viem, že to teda bude, že to nebude, že v jeden deň toto a o 3 týždne niečo iné, ale že to bude stále to isté a ešte to má aj takú svoju poéziu. Páni, ja keď vás ale už aj tak, že dlhšie sledujeme aj na tých predchádzajúcich debatách, to je naozaj až také politické registrované partnerstvo, čo tu vzniká medzi Prečo ste sa rozhodli ísť prvýchodnou cestou, keď vás v minulosti potopili kariérne a dokonca ste boli aj väznení? A robím rozdiel medzi komunistickým Sovietským zväzom a súčasným Ruskom, kde je komunistická strana najväčšou opozičnou stranou oproti Putinovi. A pokiaľ ide o politiku v Rusku, no o tom by sa dalo hovoriť dlho, ale poviem jeden príklad. Asi pred 10 dňami asi 50 000 kresťanov zo Sýrie požiadalo o ruské štátne občianstvo. A v odôvodnení napísali na ruské, či ministerstvo zahraničných vecí, alebo kam to podali. A v odôvodnení napísali, že už ku žiadnemu štátu nemajú dôveru, že by ich bol schopný ochrániť, pretože tam ich vraždia. Tí povstalci proti, alebo povstalci, lepšie povedané bojovníci proti Asadovi vraždia v prvom rade kresťanov sýrskych. Tak napísali, že proste už nemajú dôveru ku žiadnemu inému štátu, že by ich bol schopný ochrániť, iba ešte akú takú k Rusku. No tak, ale opakujem to len ako
ilustráciu toho, tej východnej cesty, či ako ste to nazvali, o tom by sa dalo hovoriť dlhšie. Napríklad, že si budú musieť teraz dávať pozor, aby príliš nahlas nenadávali na Putina, lebo potom to s tou ochranou vyzerá biedne v tom Rusku. Rado, poznám Rusko lepšie ako ty, chodím do Ruska a prečítaj si ruské noviny, ako tie nadávajú na Putina. Súčasné ruské noviny. A ty si prečítaj tiež v ruských novinách, čo robia s matkami malých detí, za výtržníctvo, že v akých podmienkach sú v base a Pussy Riot potom, aby... A toľko teda akože k ochrane, ale však každý máme, nemusíš to brať ako nejakú hádku. Ja som len povedal, že keď tí ľudia majú dôveru k ochrane, ktorú dostanú v Rusku, tak jasné, to je super, ja sa z toho teším. No hovorím, že sú ľudia v Rusku, ktorí keď sa moci nepáčia, pretože ju začnú ohrozovať, tak sa na žiadnu ochranu nemôžu spoľahnúť, naopak. Navalny. No a ako komplet, vieš čo, však tých prípadov je toľko. No povedz príklad, povedal si Navalny, tak môžeme hovoriť o Navalnom? Počkaj, teraz ideš akože vážne o ľuďoch, ktorí v Rusku sa znepáčili moci a prišli o život? Tak si to na najbližšiu debatu pre teba pripravím. No počkaj, ak myslíš Politkovskú, alebo ako napríklad, veď vraha chytili a súdia ho a dostal už neviem, či 10 rokov, alebo ako. Skoro jak Pussy Riot. Pussy Riot by som sa nezastával. Ani ja. Ale vraha Politkovskej ani tak. By som sa nezastával, pretože to, čo urobili Pussy Riot, na Slovensku by dostali približne rovnaký trest. Približne rovnaký trest. A Navalny, no naozaj, veď mu preukázali proste ekonomický trestný čin, za ktorý bol odsúdený. To ostatní ruskí oligarchovia, tí k tomu prišli ako mane z neba. Môžeme hovoriť, som schopný hovoriť aj o ruských oligarchoch, ale no dobre, tak zostaneme do polnoci tu na... Čiže jedna vec, ako Chodorkovský je dobrý a ostatní sú zlí. Nie, naopak. Chodorkovský je zlý, ostatní sú dobrí. Niektorí. A okrem toho tých, ktorí podľahli Polóniu, lebo tí už sú úplne najhorší. Čaj s polóniom nejde k duchu. To je z medicínskeho hľadiska nevhodné. Páni, aspoň minimálne tu je jasné, že tá zahraničná politická orientácia by bola asi odlišná. Režim v Rusku je iný a bude iný a viac menej musí byť iný ako napríklad režim u nás alebo v Strednej Európe. Keby sa na Severnom Kaukaze, teda v Južnom Rusku, keby sa uplatňovala taká demokracia, teda taký model demokracie, aký sa uplatňuje u nás, tak tam žiadna vláda nebude, alebo keď, tak tam bude vláda mafiánskych skupín, ktoré budú vyvražďovať, no najmä napríklad tam na Severnom Kaukaze budú vyvražďovať kresťanov. Ako sa to stalo za Jelcina. A preto, keď je v Rusku áno autoritatívnejší režim, ako je povedzme u nás, tak to jednoducho zodpovedá ruským dejinám a väčšina Rusov je presvedčená, že je to tak dobre, aby som to tak povedal, a proste volia konkrétne Putina. Ale z dôvodov presne tých istých, ktoré ste uviedli, my, chvála Bohu, horko ťažko sme obnovovali demokratické tradície a toto pre nás nie je ani opora, ani inšpirácia, ani nič nasledovania hodné. Ešte raz hovorím, korektné vzťahy áno, ale dúfať, že ex oriente lux, nie, tam je tma. Možno, že odôvodnená tma. Možno, že je to pokračovanie samodržavia inými spôsobmi, ale jednoducho odtiaľ svetlo neprichádza a je v poriadku, že si tam môžeme posvietiť lampou, keď tam pôjdeme, ale nebudem sa k tomu upínať. Teda histórie o Dubisku boli mylné pred 120 rokmi, sú mylné v 45., keď chcel Husák sovietské Slovensko a sú mylné dnes. To je samozrejme rozdiel medzi nami dvoma. Ja ešte raz som ochotný takmer uznať, že možno Rusko potrebuje to, čo má, asi to vyberá alebo nevyberá, ale jednoducho, tak ako to bola kedysi rozpráva o Cyrilovi Metodovi a Vichingovi, povedal to vtedy Laco Kováč, my sme Viching. My sme Viching. My nie sme Carihrad, teda Konstantinopolis. A toto platí dokonca dodnes politicky. My sme tam. A samozrejme, že je dobré mať normálne vzťahy, ale vkladať nádeje a považovať to za alternatívu,
je pre mňa nie len kvôli Pussy Riot, kvôli presne tomu odkazu niečoho samodержavného, jednoducho ilúzia.